Audiosystém za 1,5 milióna korún, stovky hodín práce, aj rezanie do karosérie, to všetko obnášalo vytvoriť náš nový showcar. Toto nie je bežná montáž, ktorú by sme robili každý deň. Je to referenčné vozidlo, kde sme chceli použiť tie najlepšie lokácie pre všetky reproduktory a využiť náš know-how, aby sme stvorili niečo unikátne. Táto montáž nie je iba o drahých komponentoch. Je to hlavne o tom, čo sme sa za posledné roky naučili. Toto je prvá IB inštalácia v Česku. Infinity Buffle práve preto, že je to to najlepšie, čo pre svoje audio v aute môžete urobiť. Poďme sa teraz pozrieť krok za krokom, ako sme tento systém vymysleli, postavili a naladili tak, aby priniesol výnimočný audio zážitok. Teraz si spolu kompletne prejdeme túto montáž, ako prebiehala od A do Z. Pozrieme sa na to, prečo sme vybrali ktoré komponenty, aké lokácie sme zvolili a kvôli čomu. Samozrejme prvým krokom bolo naplánovanie kompletnej montáže, ktorú sme vopred diskutovali s odborníkmi, ktorí majú už s IB inštaláciami nejaké skúsenosti a takisto s výrobcom všetkých komponentov. Ďalším krokom po plánovaní inštalácie bolo samozrejme odlučnenie. Na odlučnení sme si takisto chceli dať extra záležať. Toto odlučnenie sa odlišovalo oproti ostatným tým, že sme v celom aute použili ako antivibračný materiál prvú vrstvu Conformat Extreme, ktorý normálne používam iba na podlahu, pretože je tvrdý. Tento materiál je potreba vopred nahrať v peci. Ako náhle sa nalepí na plech, vyválečkuje, tak stvrdne a tým pádom tomu autu dodá obrovskú pevnosť. To znamená, že celý ten zvuk, ktorý v aute prebieha, sa drží skôr v aute, než by išiel do rezonancií tých plechov, aby sa strácal v podstate v tom plechu. Ďalšou vrstvou bol titán. Titán je jednou z najlepších vrstiev, ktorú máme ako membránový materiál. Ten zase pohulcuje zvuk zvonku. Tým pádom je v aute väčší komfort, čo sa týka ticha za jazdy a človek si môže tento systém užiť oveľa viacej. Ďalším materiálom, ktorý sme používali u tohto vozidla, boli také kocky od Conformatu, ktoré sa volajú Conformat Soundtrap. Je to vlastne materiál, ktorý sa dáva do dutín. To znamená, všade, kde nájdete nejakú voľnú dutinu, dá sa to tam obchať. Tento materiál za mňa je veľmi účinný a po zložení auto extrémne nabralo na hodnote a zjazdilo sa s ním úplne ináč. Po kompletnom odlučnení sme museli vyťahnuť palubnú dosku, pretože sme sa rozhodli dať stredové reproduktory do rohu do palubnej dosky, kde v podstate majú ideálnu lokáciu a akustickú odozvu, ktorú sme potrebovali do našej inštalácie. Deje sa tam v podstate to, že reproduktor, ktorý je odrazom od okna, naberá viacej frekvencií v nižších tónoch, čo je v podstate žiadúce kvôli tomu, že naše stredobasy boli umiestnené pod sedadlom, tým pádom nemohli hrať tak vysoko, takže sme potrebovali využiť stred, aby hral čo najnižšie. Takže po vyťahnutí palubnej dosky sme palubnú dosku samozrejme poriadne spevnili, aby vo všetkých spojoch nemala možnosť vôbec rezonovať a takisto sme museli vyrezať diery na stredové reproduktory. Bol tam trošku zádrhel v tom, že tam viedlo topenie, čo sme samozrejme museli trošku naviesť iným smerom a reproduktory sme osadili do rohu palubovky. Po dokončení úpravy palubnej dosky sme sa vrhli na kabeláž. Rozťahali sme kompletne po celom aute až dozadu do kufru kabely od Harmonic Harmony.
ktoré sú v podstate high-endové, čiže sme nechceli samozrejme nič u takto high-endovej zostavy podceniť. Kábel prenáša signál, tým pádom je potreba aj kvalitný kábel od reproduktoru k zosilovaču. Ďalej nasledovala laminácia A-sloupkou, kde sme potrebovali dostať túto veľkú výšku. Výška je určite najdôležitejší reproduktor celej zostavy, udáva kvalitu zvuku, u toho by som v živote nič nepodceňoval. Za mňa výškový reproduktor by mal byť v podstate najdrahším reproduktorom zostavy. Modelácia A-sloupku je pomerne jednoduchá, akurát je časovo náročná. Je potreba vyrezať dieru do originálneho sloupku a zbytok v podstate domodelovať k tomu repráku, ktorý sa tam osadzuje. Po A-sloupkoch nasledovala laminácia predného subwooferu, kde sa v podstate musí vytvoriť forma kvôli tomu, aby sa využil alebo maximálne využil priestor, ktorý je za tým reproduktorom ako ozvučnica a tým pádom, aby sme stratili čo najmenej priestoru pre spolujazdca pre nohy. Predný subwoofer je veľmi dôležitou súčasťou audiosystému, pretože zaručuje kopavé basy, ktoré subwoofer zozadu nie je schopný takto dokonale zahrať, a takisto stredobasy, ktoré sú osadené pod sedadlom alebo niekde vo dverách, toto absolútne nedokážu. Po prednom subwooferi následne prišlo prvé rezanie do karosérie, kde sme v podstate potrebovali vyrezať takýto plech. Mali sme trošku samozrejme obavy pred tým, že či tam nebude nejaký hrubší plech, alebo či neporušíme nejakú konštrukciu auta, ale ako sami vidíte, tieto plechy sú úplne tenké a autu absolútne nepridávajú na tuhosti.
Skôr si myslím, že po inštalácii toho reproduktoru sme na tú hostiu pridali my sami tou inštaláciou toho reproduktoru, pretože pod reproduktor, jak jeden, tak druhý, prišla ťažká kovová podložka, ktorá ten kus auta určite spevní viac ako z výroby. Použili sme reproduktory Quartorigo pod sedadlá. Oba sú stredobasové reproduktory, ktoré sa nám postarajú v podstate o veľmi úzke frekvenčné pásmo, ale zase je to pásmo, ktoré nedokáže zahrať predný subwoofer a takisto to väčšinou nedokážu zahrať ani stredové reproduktory. Preto je potreba aj stredobas. Možnosti boli buď to osadiť do dverí, čo samozrejme nie je vhodné, kvôli rezonanciám. Dvere vám budú rezonovať vždycky. A keď sa tomu povenujete úplne maximálne, vždycky tam pri niektorej pesničke môže vzniknúť nežiaduca rezonancia. To znamená, ak auto idete predvádzať niekam na súťaž, tak je to určite minus x bodov. Ďalšia možnosť je stredobasový reproduktor osadzovať niekde v týchto miestach, čo úplne u nás nebolo možné kvôli tomu, že už máme osadený predný subwoofer a ďalší reproduktor sa tam úplne nevošiel. Takže sme vybrali túto lokáciu a aj Infinity Baffle inštaláciu práve kvôli tomu, aby to nerezonovalo a takisto, aby tam tá frekvenčná odozva bola bez klasických kancelácií, ktoré sú zo dverí. U zadného subwooferu sme samozrejme volili takisto Infinity Baffle aplikáciu subwooferu. Táto aplikácia subwooferu pomôže dostať sa do úplne nižších frekvencií, než by bola v nejakej uzavrenej alebo bazreflexovej ozvučnici. Jedná sa o frekvencie okolo 15 Hz, ktoré v niektorých pesničkách samozrejme sú. U tejto aplikácie som si samozrejme škrabal hlavu nad tým, ako tam ten reproduktor odsadiť, pretože pôvodne tu bol koncový tlmič výfuku, ktorý sme museli odstrániť. Výfuk bol profesionálne prevedený na túto stranu. Dieru sme vyrezali sme asi nejaký takýto kus plechu, ktorý je samozrejme tenký. Tú dieru sme vystúžili zasekovou podložkou a osadili 18-palcový subwoofer Acoustic Elegance, ktorý je dneska asi jedným z najlepších na trhu, čo sa týka muzikálnosti. Práve preto sme zvolili aj tento Kodiaq, pretože sa tá diera dá úplne jednoducho do toho auta vyrezať a nie je to nejaký extrémny zásah. Takisto ten tlmič tam úplne tomu nevadil, v iných autách môžu byť oveľa horšie prekážky. Infinity Baffle sme zvolili kvôli tomu, že takýto veľký reproduktor by určite potreboval obrovskú ozvučnicu. To znamená, že touto aplikáciou extrémne ušetríte priestor v kufri.
Nielen u subwooferu, ale aj u ostatných komponentov sme chceli vybrať čo najlepšiu muzikálnosť. Niekedy v minulosti sme mali možnosť počuť tieto zosilovače a tieto reproduktory na výstave v Salzburgu a extrémne sa nám zapáčili. A v podstate značka Quarto Rigo u nás bola v tom momente nová, bola to značka, ktorú sme si pod seba zobrali a voľba padla jednoznačne na Quarto Rigo. To znamená, dopredu sa osadzovali výšky Opus série, a takisto stredy Opus série, stredobasy a predný subwoofer, všetko je Opus séria. Zadné zosilovače sú dvojkanálové, každý jeden zosilovač má na starosti jedno pásmo. To znamená, jeden zosilovač je na výšky, je to Opus 1, Opus 1 je takisto na stredy a Opus 2 na stredobasy. Pre subwoofere sme zvolili trošku iné zosilovače, ale takisto značky Quarto Rigo, keďže tu už nebola možnosť osadzovať ďalšie opusy skrz miesto, tak padla voľba na Fantáziu, pretože tá rada Fantázia je mimoriadne tenká a takisto muzikálna, takže subwoofere sa zapojovali do mústku. Ďalej tam máme ešte osadený jeden malý zosilovač, ktorý má na starosti zadné reproduktory. Do zadných reproduktorov ale v tomto aute nejde úplne bežný signál. Signál je namixovaný, volá sa to Differential Rear Fill. Je zmixovaný v podstate technikou takou, že signál, ktorý je vzadu, neobsahuje hlas speváka alebo všetko, čo sa odohráva v centre tej scény. Obsahuje iba odozvu, v podstate ozvenu v miestnosti, kde to bolo nahrané. Tento Differential Rear Fill má na starosti urobiť väčšiu priestorovosť a takisto rozšíriť scénu zvuku vpredu. U DSP procesoru sme volili jednoznačne Brax DSP, momentálne asi nemá konkurenciu na trhu, čo sa týka aj príslušenstva a celkovo softvéru. Muzikality je to dneska určite najlepší DSP procesor na trhu, ktorý v našej zostave nemohol chýbať. Celú audio zostavu si môžeme predstaviť ako jeden reťazec komponentov od zdroja zvuku až po naše ucho v podstate. Preto sme zvolili ako zdroj zvuku pre nás primárny, pre niekoho by mohol byť sekundárny, ale pre nás je to primárny zdroj zvuku, je to FiiO M15S. Týmto prehrávačom posielame signál do DSP procesoru bez toho, aby sa nejak upravoval. Je to po koaxiálnom kabeli, takže máme dokonale čistý signál. Samozrejme dokážeme využiť aj hlavnú jednotku ako zdroj signálu, ale tá je pre nás sekundárna a využíva sa iba na navigačné pokyny, telefonáty alebo FM rádio. Na konci po montáži samozrejme prišlo na ladenie. Ladenie je veľmi dôležitý proces v budovaní celého audiosystému, hlavne v aute, pretože každý reproduktor má úplne inú lokáciu. To znamená, je potreba zladiť frekvenčnú odozvu z ľavej a pravej strany, aby bola rovnaká. A takisto nastaviť správne časové korekcie, sfázovať subwoofere, čo je úloha pre človeka, ktorý má nejaké znalosti o meraní a o technikách meraní. Je potreba správna technika, pretože sú rôzne a niektoré sú osvedčené a fungujú najlepšie. Vozidlá tohoto typu, ktoré sú postavené na aplikácii Infinity Buffle a takisto so správnou lokáciou výšky a stredu, sa ladia oveľa jednoduchšie, pretože už v základe hrajú o dosť lepšie ako iné vozidlá, ktoré tú ideálnu lokáciu nemajú. Ako ste mali možnosť vidieť, tento showcar nie je iba o výmene reproduktorov, ale o ukážke toho, čo je dnes v aute možné. Týmto autom sme chceli ukázať, že u nás v AHIFI si môžete objednať inštaláciu od jednoduchej výmeny reproduktorov až po takýto vlastný high-end, ktorý v Česku absolútne nemá konkurenciu. Nebavilo nás sa už pozerať na pseudo high-end zostavy ponúkané v Česku, preto sme chceli ukázať niečo výnimočné, čo v zahraničí už dávno funguje, ale k nám to nemal nikto odvahu priniesť. Týmto videom by som vás rád pozval na posluch tohoto vozu alebo aj konzultáciu ohľadom vášho vysneného audiosystému.